Já jsem Tomáš, přednášce paní doktorky Podmakové, věnované čerstvě vyšlé monografii ve spolupráci Větrných mlýnů a nakladatelství JAMU. Větrné mlýny. Řekl jsem větrné mlýny? Větrné mlýny v prvom radě, a potom teda JAMU. Větrné mlýny a potom nakladatelství JAMU. Jedná se vlastně o první přednášku cyklu přednášek Teatrologické společnosti, která má od května letošního roku lehce obměněné předsednictvo. Takže dám takové slovo nově zvolenému předsedovi doktoru Vodičkovi, později kolegyni Vytělánské. Nacházíme se teda výjimečně nikoli v prostorách Divadelního ústavu, ale v prostorách Městské knihovny, respektive v klubovně Městské knihovny, a právě v ní se budou pražské přednášky Teatrologické společnosti pravidelně odehrávat. Nikoli každý měsíc, budou se střídat a budou si přeházovat přednášky Teatrologické společnosti s brněnskou katedrou divadelních studií, kde budou probíhat, předpokládám, tak jako vždycky Genua jedničce na Gorké. Teatrologická společnost v tuhle chvíli v rámci předsednictva slučuje pracovníky několika divadelně vědných pracovišť, jednak katedru divadelní vědy, kabinet pro studium Českého divadla, Institutu umění Divadelního ústavu, divadelního oddělení Národního muzea a v mojí osobě teda taky týmu pro výzkum moderního českého dramatu pod Ústavem pro českou literaturu, respektive pod oddělením 20. století a literatury současné. V tuhle chvíli bych teda už rád předal slovo doktoru Vodičkovi, který shrne vize Teatrologické společnosti. Děkuji. Tak. Dobrý den, dámy a pánové. Je mi ctí vás přivítat a mám velkou radost, že tak hodně počtu tady v tomto sále, kde se potkáváme poprvé. Jak říkal Tomáš, tento semestr a příští semestr jsme tady koncipovali sem, tak to možná něco řekne, sem do Městské knihovny na Mariánském náměstí. Vyšlo to tak postupně, ale vlastně to nové vedení Teatrologické společnosti si řeklo, že když jsme se přihlásili k jakési práci, tak že bychom chtěli tomu věnovat čas a energii, tak jsme si to pracovně nazvali ven z bublin. Já mám velkou radost, že se podařilo teď v této chvíli z těch našich bublin vyjít a že jsme se tady potkali. Hodně lidí známé tváře, ale také pro mě neznámé, anebo mladé tváře. A to je právě ta hlavní vize, ke které se tedy my ubíráme, a je to ta cesta, kterou bychom se chtěli vydat. To znamená spojovat různé generace v tomto profesním sdružení lidí, které spojuje především zájem o divadelní kulturu a to zájem odborný. Což by ale nemělo odrazovat ty, kteří třeba nejsou profesí teatrologové, nepracují odborně a o divadlo se zajímají. Naopak, my bychom rádi v nejlepším slova smyslu náš obor, naši tedy vědeckou část společenských věd popularizovali a přiblížili se tak ke společnosti. Poněvadž máme pocit, že se od té společnosti často, ať chceme či nechceme, nějakým způsobem dostáváme do izolace, že působíme možná velmi elitářsky, neotevřeně, škrobeně, akademicky. To je právě to, co bychom chtěli v dobrém slova smyslu tedy se od toho odpoutat. Proto bychom rádi, kdyby teatrologická společnost jako společenství lidí, užujících se, skutečně se rozšila. Máme v plánu znovu obnovit po letech bilten teatrologické společnosti, abychom mezi sebou komunikovali více, abychom se zpravovali o tom, co připravujeme, co se událo. A současně jsme si řekli také, že by bylo prima, kdyby to bylo veselější, kdybychom se rádi potkávali. To je to důležité. Takže kromě toho, že určitě budeme pokračovat na ceně Václava Königsmarka, že budeme určitě organizovat pravidelné teatrologické konference,
ta příští by měla být za 2 roky v Olomouci, tak bychom také se rádi velmi neformálně potkávali, kromě těch přednášek, například také na výletech, na exkurzích, ta nejbližší bude teď někdy v listopadu, kam vás srdečně zvu, dostanete všichni, kdo budete chtít, samozřejmě budete dostávat pravidelné informace. Chystáme se do depozitáře Národního muzea, tedy divadelního oddělení Národního muzea v Terezině. A pak někdy počátkem prosince taková velmi neoficiální, velmi neformální setkání, neformální výlet do Beček, což je městečko tady 50 km pod Prahou, směrem na Kolín. Řekl si, že to otevírání by mělo být směrem na Moravu, takže se to tak jako začne přibližovat směrem k Brnu. Já samozřejmě pocházím, takže v Bečkách bydlím v této chvíli. A poněvadž už nějaký rok děláme takovou službu, že pro veřejnost máme dohodnuté, že kdo má zájem podívat se do kostelů místních pečeckých, tak děláme takovou službu. Provázíme tam, tak vás zvu na právě návštěvu peček a obou kostelů, jak svatého Václava, katolického kostela, tak evangelického chrámu Jana Husa, který je pozoruhodný tím, že je to architektura modernistická, je to takový mix, ale interiér je čistě kubistický. Tvrdíme, že je to jediný čistý kubismus interiéru kostela na světě. Takže když buďte zváni a těší mě, že jste se vydali sem. Děkuji všem, kteří se podílí na dnešku a už nebudu řečnit. Děkuji, hezký večer. Děkuji za úvodní slovo panu doktora Vodičky a poprosím o další úvodní slovo Vitu Lánskou. Já jakožto iniciátorka toho přesunu cyklu přednášek teatrologické společnosti jsem na půdu Městské knihovny v Praze a zároveň zástupkyně divadelního oddělení knihovny. Tak vlastně mám dvojnásobnou radost, že vás tady můžu dneska vítat, že to všechno klaplo na naší první zahajovací přednášce a taky chci strašně poděkovat kolegovi Drexlerovi, který tam se schovává. Dneska by na divadla, který se se mnou podílel na organizaci přednášky rovným dílem. Zároveň mám taky radost, že se jedná tady o takovou vícenásobnou spolupráci z zahraničí dneska už. A měla jsem strašnou radost, když mě paní ředitelka Slovenského institutu v Praze oslovila s nabídkou, že by rádi podpořili přednášku paní Vicky Podmakové a vlastně která je spojená s prezentací knihy o Jánu Zabarském. A tímto jí chci tedy poděkovat taky za veskrze slovenskou část pohoštění, která navozuje atmosféru československé kulturní vzájemnosti, kterou oslovujeme v tomto měsíci a tahle akce je součástí toho. A zároveň si poděkovat paní doktorce, že byla tak ochotná a bleskově si vyhradila čas, když se mi oslovila a na tady tu přednášku a že tomu věnovala takové úsilí a přijela až sem. Zároveň doufám taky, že to nebude poslední spolupráce s Slovenským institutem, že si budeme moct dál podílet na takovém propojování české a slovenské teatrologické obce, prostředí. Takže děkuju a vítám vás tady na první zahajovací přednášce. Byla Lánská a teď bych poprosil o třetí úvodní slovo. Paní ředitelku Lubici Krénovou, ředitelku Slovenského institutu v Praze. Dobrý deň, dúfam, že si môžem trošku dovoliť, milí kolegovia, pretože tak trochu patrím do tejto teatrologickej rodiny. Vítam vás tu, som nesmierne rada, že
v lete, uprostred leta nastala taká skutočne skvelá konštelácia, pretože dostala sa mi informácia, že Vietrné mlyny vydali monografiu o Jánovi Závarskom a na súkromnom maile ma čakala zase informácia, že teatrologická spoločnosť sa obnovuje a oživuje a má nové plány. A do toho mi to tak trošku zapadlo a vtedy som si povedala, skúsim iniciovať, či by nebolo možné to zaradiť do prednáškového cyklu. Takže je pre mňa nesmiernou cťou, že sa to podarilo na začiatku tejto novej éry. Veľmi sa teším, že je to na pôde teatrologickej spoločnosti. Je pre mňa veľkou cťou spolupracovať s Mestskou knižnicou, so všetkými, ktorí boli do toho zapojení a idú. Som rada, že sú tu teda odborníci, že sú tu mladí ľudia a ja sama som sa zúčastňovala zo pár takýchto prednášok a vidím ten signál, že sa to naozaj takto rozšírilo. Takže sa strašne teším, že sme takto spojili všetky sily a veľmi pekne ďakujem pani Podmakovej, že rovnako prijala naše pozvanie. Ja by som iba dvomi vetami povedala, že ide o jednu z najvýznamnejších slovenských teatrologičiek, ktorá sa 10 ročia veľmi kontinuálne a veľmi sústredene venuje Slovenskému divadlu. Napísala niekoľko samostatných monografií, napríklad o Trnavskom divadle, o Martinskom divadle, venuje sa dejinám Slovenského národného divadla a musím povedať, že jej štúdie sú veľmi dôležitým prameňom pre historikov a verím, že budú veľmi dôležitým prameňom aj pre tých mladších, ktorí tu sedíte. Takže ďakujem pekne. Tak děkuji paní doktorce Krenové. Ještě než přistoupíme k samotné přednášce, tak já upozorňuji, že v téhle části si můžete zakoupit knihu za poloviční cenu, než by to bylo možné mimo tenhle prostor. Na druhé straně je už minimálně upřesnění víno a až je docela přednáška skončí, tak se přesuneme do Kaple Montmartre nedaleko vtud. A předávám slovo paní doktorce Makové, která představí publikaci. Ďakujem veľmi pekne. Tak za všetky tu dozneli také krásne slova, ale ja vidím, že v Prahe je renesancia záujmu o divadlo a informácie. A Jan Závarský, ktorého sme volali, ja ho poznám od svojich 16, som ho teda poznala od svojich 16 rokov, sme ho volali, nepovedali sme inakšie ako Jano. Jano Závarský bol renesančný človek, nie len šírkou svojho vzdelania, ale aj prístupom k ľuďom. A nakoniec v úvode tej knižky to spomína aj pán profesor Štefko. A je to pravda, síce hovorí, že nevyslovoval negatívne súdy o divadle, už my sme hovorili aj negatívne medzi sebou, ale nie teda verejne, tak musím naozaj uznať, že teda klobúk dolu. A ako ste sa tu zišli v akom bohatom počte a ešte teraz samozrejme ľudia, ktorí to môžu z diaľky sledovať a online, že môžu to inakšie doma vyhodnocovať ako tí, čo tu sedia, môžu si hneď niektoré informácie overovať, hneď si to pozrieť, to je tá výhoda dnešnej techniky. Ale aby sme sa dostali ďalej, ja som si pripravila niekoľko dosť, budem skákať slajdov, pri ktorých, tí, ktorí stihnú čítať, tak si prečítajú, ktorí nestihnú, ja niečo z toho poviem. Tým, že sa mi pokazili v posledných rokoch oči, tak mám problém, nevidím ani na obrazovku, ani na to, tak budem si dávať hore-dole okuliare, tak sa vopred ospravedlňujem. Ja by som to vedela hovoriť aj z pamäti, ale to by sme tu naozaj sedeli oveľa dlhšie, kde by som sa rozhovorila, čo všetko človek za tie roky od druhých vedel a najmä ako prácu tohto významného výtvarníka zaradiť do kontextu nielen slovenského, českého a československého, ale by som povedala do kontextu dejín kultúry na našom celom území, pretože a teda plus ešte s presahom do Poľska, s presahom do Nemecka, dokonca nechal veľmi zaujímavé inscenácie, robil Mrožka aj v Amerike, takže bol to taký kultúrny človek, ktorého keď ste sa ho opýtali, že čo je v Španielsku, na ktorom divadle na reliefe, tak otázka bola, a ty to nevieš? A hneď vám to presne opísal, akým spôsobom čo je a čo sa tam robil, kto tam kedy pôsobil, kto ako dramaturgiu, aj vo vzťahu k opere, nielen činohre.
až si človek položil otázku, že pri tom množstve prác 498 návrhov pre inscenácie vytvoril. Z toho niektoré sa síce opakovali, sú všetky, je zoznam aj v tej knižke, je už tak overovaný, že chybička sa vždy vloudí, ale jednoducho už po 2 rokoch už sme sa ďalej nedostali. Sme mali odpoveď aj od plukovníkov, vojakov, že čo presne robil, kedy bola premiéra, keď robil vo Buse. Takže až takto sme sa ďaleko dostali, čo samozrejme oni nevedeli, ale mali tam jeho zmluvu na honorár, keďže on neslúžil vojenčinu vo Buse, tak takto ďaleko všetko vojaci uchovávajú, len nie plagáty, kedy bola premiéra. Tak niektoré tituly sa opakovali, ale po rokoch pri znovu uvedení bolo treba pomeniť. Podľa toho, v akom priestore sa to hralo, pre aké mesto, čiže v podstate nič z tých jeho prác, ako sme sa rozprávali, nebolo potom už pri znovu uvedení ako cez kopírovací papier. Nebolo to tam, boli tam vždy nejaké meny, jednak to bolo po 2 rokoch a keďže vždy vyjadroval cez svoje návrhy, vyjadroval občiansky postoj, tak logicky, pokiaľ sa to dalo, a v činohre a v divadle na provázku sa dostaneme, to vlastne to bola ich aj metóda práce po premiére, pokiaľ sa ešte dalo, niečo aj zmenili, to vyplývalo z toho, ako sa situácia zmenila, ako reagovalo publikum, tak zmenil opera, je trošku iný kolos, takže tam je to trošku zložitejšie ako v ostatných tých druhoch divadla, ako je teda Vápkové divadlo, pre ktorého robil. Ja to posuniem ďalej, kde tu máme vymenované, toto je zaujímavý portrét, som ešte chcela povedať, ktorý keď bol umeleckým šéfom v Trnavskom divadle 21 rokov, tak objednal u tohto fotografa René Mikoho, objednal všetkých hercov a herečky na takýto typ portrétov, čo pri zmene vedení boli všetci veľmi radi, keď nové vedenie divadla to dalo hneď z webovej stránky dole, lebo vraj to dehonestovalo tváre herečiek aj mladých a Jano si veľmi na tom zakladal, že tento fotograf dokázal, ako sa dostať do hĺbky človeka, napriek tomu, že vidno všetky vrásky, vidno ne všetko, ale je tam možno odčítať veľmi veľa z každej tváre. No ale chlapi sa na to dívajú inakšie ako dámy, takže možno je to teda aj v tomto, že nesúhlasili. Jan Zavarský bol v prvom rade scénograf, výtvarne ho tam píšem, ale má aj nejaké réžie, dokonca, a tak sa vlastne začal písať svoje kapitolky zo scenografie, že robil do časopisku Javisko, čo je paralela amatérskej scény, robil kapitolky z dejín a potom teraz sa to vydalo nie presne to isté, ale dopracoval to knižne a posledné, čo vyšlo v Brne na Jamu, tak to už bolo úplne do súčasnosti potiahnuté, že stále teda na tom pracoval. Venoval sa teda okrem iného, ako tu píšeme, aj plagátovej tvorbe, knižnej grafike, architektúre stále a najmä interiérovému dizajnu, ako som sa dozvedela pár dní po smrti, keď mi povedali jeho kolegovia, ktorí s ním robili, že mal neuveriteľný talent a že urobili toho dosť a že viac nechcel, že ho, a v tom boli peniaze, za to boli peniaze, v divadle peniaze za to neboli, ale že to divadlo ho oveľa viacej lákalo ako tie financie cez divadlo. Učil na Vysokej škole muzických umení, učil na Jamu, ale musím povedať, že profesúru získal práve od pána prezidenta Klausa, čiže má českú profesúru, nie Slovensku, pretože celé roky učil na Jamu a keď sme robili o ňom konferenciu v 18. roku, tak milo ma prekvapilo, ako prišli doktoranti z Jamu vlakom a od 9. do večera do 7. s nami tam sedeli a potom sa vracali. Tak klobúk dolu. No, biely priestor v bielom priestore. To je emblematická téma, ktorá je v tom, že vlastne vznikla akčné umenie, ktoré bolo to, ako teda pristúpili ešte k akčnému umeniu, tak sa zaobrali touto tvorbou tým, že do roku 73-74 mali výstavu, konceptualisti mali výstavu v Brne z hodou okolností v Dome umenia na oproti Prochádzkovej sály, kde potom hralo divadlo. Už tedy tam hralo, ale ešte bez Zavarského divadlo na provázku. S tým, že bola jednu noc, v podstate to bola taká tajná samizdatová výstava, ktorú našťastie brniansky fotograf Tamáš nafotil, mohlo z toho potom vzniknúť
samizdatové vydanie a je tam všetko vysvetlené, prečo, v čom je princíp bieleho priestoru, že to je nekonečno proti tomu, ako sa žije a teda ako hľadíme na nekonečno biele na bielom, čo znamená, odporúčam si na toto pozrieť, dá sa na webe veľmi veľa, sa to prečítať, nemáme času sa vrátiť, to sme trošku stratili čas s tým, že ako to vyzeralo, čo aj súdruhov, aj všetkých, tak potom aj keď si pozreli to vydanie a prečo vlastne Zavarskému zobrali pas a Miloš Laki, Stano Filko a Jan Zavarsky, bola tá trojica autori tohto a Miloš Laki v 75. mu zomrel a Stano Filko potom začiatkom 80. rokov emigroval. Vlastne toto ich tak, akým spôsobom sa to robilo, obyčajné, mechanické malovanie, laktisových báčekov, ako to vyšlo, nič medzi tým nerozmýšľali a vznikol takýto materiál, akým spôsobom to potom navonovali takto zavesené, ako ich prejav slobody a nekonečná, čo sa môže stať. A ideme na divadlo, pretože času je naozaj málo, tak ideme na divadlo. Vychádzal ako konceptualista. K tomu odporúčam, k tomu umeniu konceptualistov v slovenskom priestore odporúčam veľmi zaujímavú knižku Zuzany Bartošovej Napriek totalite, ktorá robila doktorandské štúdium, aj pochádza rodina z Olomouci a potom to vydala na Slovensku, dopracovaná je to asi takáto knižka, kde sa dá dozvedieť, akým spôsobom fungovala už aj potom v začiatkoch tuhej normalizácie v 70. rokoch táto scéna výtvarná, neoficiálna, ktorej časť bol aj Jano Zavarsky, ale najmä Juraj Bartoš a všetci ostatní, ktorí tam boli. Je to veľmi zaujímavé čítanie s množstvom, a teraz trošku už som zakorčuľovala, ale s množstvom fotografického a autentického materiálu, ktorý si vlastne písali medzi sebou a oni už vlastne vymysleli korešpondenčné výstavy, nie až potom korešpondenčné divadlo, ktoré sa spája na Slovensku s Milošom Karáskom. Vlastne to celé prišlo z výtvarného umenia. Prostredníctvom som už povedala, občiansky postoj vyjadroval a bol, a to je veľmi dôležité, aktívnym spolutvorcom dramaturgicko-režijného výkladu, čo si uvidíme najmä v opere, lebo v tej činohre vždy pracovala s režisérmi, ktorí boli rovnocennými partnermi, ale v opere veľakrát teda bol tým určujúcim prvkom v tom tandeme s režisérom. A teda, ako sa v tej dejiny naše ukazujú slovenské divadla, neraz bol teda aj tým, on bol tým hlavným a najmä aj preto, že ako umelecký šéf Trnavského divadla v podstate suploval aj pasívnu dramaturgiu v tom divadle, takže mal všetko načítané, presne vedel, kedy čo chce uviesť, pretože tam to takto fungovalo v Chebe, tam to fungovalo v Nemecku takýmto spôsobom, čiže vyvažoval aj tú dramaturgiu, pričom to málo kedy robí umelecký šéf, ktorý sa venuje ešte z inej oblasti a nie je dramaturg, alebo nie je režisér. Pracoval vo všetkých priestoroch. Naopak, vôbec mu to neprekážalo. Naopak, bola to pre neho výzva a všade používal inakší prístup a inakšie radenie dramatických situácií z jednotlivých prvkov aj pri svietení. Čo môže sa nám stať, že uvidíme, že niektoré prvky sa opakujú, ale vždy to inakšie fungovalo, pretože to bolo s inými textami. Vôbec mu neprekážalo, či ide o texty klasickej dramaturgie, či ide o pôvodnej, tie, ktoré napríklad v Trnavskom divadle vznikali, texty, scenáre Blaho Uhlár, Juraj Nvota, ktorý málo kedy prišiel s hotovým textom, pri Charlie ikonickej inscenácii, ja som to v tej knižke uverejnila, je písaný list Lacovi Podmakovi. Laco, prosím ťa, pusto, to raz bude. Aj tam 6 bodov, o čom bude celá inscenácia. A bolo dosť ťažké v čase normalizácie to vysvetľovať nad zriadevateľovi a všetkým okresným stranickým funkcionárom, že to nepôjde proti oficiálnej politike štátu. Našťastie to nie, ale boli tam konotácie, ktoré súdruhom neprekážali, tak aj to pomohlo. Čiže aj s takýmto scenármi sa a potom mu veľmi vyhovala tvorba, ktorá bola v divadle Na Provázku, kde sa naozaj to vznikalo už kolektívne, kde boli skoro množstvo z toho súboru, boli rovnocenní partneri, samozrejme, tí
hlavnejšie slovo mal Scherhofer, Oslzlý a Zavarsky a potom teda aj herci, ktorí sa na tom podielali, ale to už teda býva tak. No. V Trnavskom divadle bol veľký iba klasický priestor. Neskôršie, 90. rokov, tam potom vystával veľmi zaujímavé maličkú sálu pod divadlom z bývalých skladov a kotolne, ktorá mala stĺpy. Je tam veľmi prudké schody, skoro ako antické divadlo, ale iba s niekoľkými radmi. Čiže tam už potom oni mali štúdiové maličké divadielko. Ale medzi tým robil v rozličných iných divadlách, teda okrem divadla na Provázku, na Slovensku, aj všelikde inde. Čiže v podstate si ten priestor vyskúšal a vždy ho dokázal ho zdivadelniť, ako si ukážeme. Žiaľ, nezmestilo sa mi tu ukážky z Bábkového divadla, najmä z úspešných inscenácií v Poľsku, najmä s režisérom Marianom Peckom a so kostýmovou výtvarníčkou Evou Farkašovou. Ale to by sme sa už potom dostali trošku inde. Zavarsky najprv pôvodnejšie študovať architektúru. Mal v sebe architektonické cítenie. Jeho technické písmo bolo neuveriteľné, pritom on je absolvent šupky, čiže školy umeleckého priemyslu. Nemá nejakú grafickú školu, ako základnú, kde chodila, mnohí sa to technické písmo učilo, kde, keď sa dozvedel, a zase scenograf a muzikant, a dneska filmár Tomáš Berka, bývali v jednom komplexe, volá sa to v Bratislave Avión, je to teda taká zvláštna stavba, tiež má svoje dejiny, o tom vyšlo niekoľko knižiek, ale tam bývalo strašne veľa muzikantov, lekárov, taká tá vyššia stredná vrstva bratislavského malomesta vtedy, by som teda povedala. Tento Tomáš Berka ho nahovoril teda, že poďme, vychodil, ktorý u Trestera prednášal v Prahe, otvára v Bratislave ročník, dovtedy nebola samostatná scenografia, len sa prednášala, otvára. No a vtedy že ale by teda išiel, pretože ho nebavilo. Vtedy bola architektúra na stavebnej fakulte a fakt sa viac kreslilo, oveľa viacej, teda bolo tej kreativity, v tých časoch tam bolo oveľa menej. No a proste to je tam známe, toľkokrát sa o tom píše. Trester povedal, architektúra je geniálna, to divadlo ubíja, a Vychotil povedal, divadlo, to je to krásne. Ladislav Vychotil, to je to, že môžeš si tam delať, čo chceš. Tiež bol z Moravy, zo severu Ladislav Vychotil. Čiže divadlo ho zlákalo a divadlo robil a tá architektúra mu zostala v tom rukopise. To sú presne tie rovné línie a dokázali ich potom ohýňať, niekde dokázali do perspektívy úbežkovej, som teraz zvedela nový Norwinter, alebo postarom sme to vždy hovorili, lineárna perspektíva a dokázala aj ohýňať tie steny a najmä, čo je dôležité, veľmi teda zmenou svetla, zmenou priestoru, si ukážeme, a prístupu vlastne už stáva súčasťou akčnej scenografie. Jednak v tom období sa rozvíjala divadle na Provázku, a to bola tá generácia Jozefa Cillera, a potom teda bol pokračovateľom viacerý, ale takým najvýznamnejším, možno aj preto Ján Zavarsky, že robil s takými veľmi dobrými tvorcami a s dobrými súbormi. Samozrejme, každý má aj kvalitnejšie diela, aj menej vydarenejšie inscenácie a najmä tá scénografia, keď žije samostatne, ako na výstave, ako len na kvadrienále, tak to je potom už umelecké dielo, ale nie je to súčasťou toho divadla, čo by teda mala. Ja som to vypla? Pardon. Nie, to sme si povedali. Toto som všetko povedala inakšie. Áno, mal veľmi rád voľný ja to mám aj vytlačené, ale to by som strácala čas. Pracoval s voľným priestorom. Nezaplňal javisko. To opere to jednoznačne vidno, pretože tam sa potom dá robiť s inými prvkami. Majú to radi režiséri, majú to radi zboristi, ktorí sa nepodkyňajú v tme, nemusia sa tam tlačiť, pretože tá hudba sa rozšíriť nedá. Nedá sa urobiť taká pauza ako v činohre. A jeho scenické návrhy a rekvizity sú a boli, a ešte aj dnes v dejinách, scenografie, dejinách divadla, existovali a
ich hodnota stúpala v súčinnosti s hercom, s jeho akciou, odtiaľ teda vyplýva to akčné umenie. Nie preto, že prenášali jednu časť na druhú, ale proste dostávala v rukách hercov a v rukách teda celého priestoru nové významy. Čiže vlastne posúvala aj dej a posúvala teda aj význam výpoveď inscenátorov. Na klasickom javisku používal uzatvorený priestor, o chvíľu budú obrázky, neraz zakrytý aj z vrchu, a ktoré sa potom často zasplošťovalo, prepadávalo. Perspektívu som spomínala, bočné steny boli veľmi zaujímavé, z gumy boli veraklá, čiže v podstate tam bolo naozaj niekoľko významov, konotácií a dôležitou súčasťou biela plachta. Možno sa to opakuje, ale vždy mala iný význam tá biela plachta, teda to si ukážeme. Potom teda samozrejme svietenie mala inú farbu a niekde práve už zmenená do červená aj farbou, tak samozrejme potom už mala zase iný. Tá dynamizácia, zatiaľ čo to napätie v tom bielom priestore vznikalo, že vzájomné biele prvky sa dostávali do napätia, tak tu to napätie v tom divadle vznikalo pohybom, dynamizáciou, úplne iným. Nie vo vnútri, ako to bielý priestor v bielom priestore, ale ako už to plochou a s celou scenografiou, ktorá keď sa zmenšovala, zväčšovala, splošťovala, tak dynamizovala v súčinnosti. Jeho z prvých inscenácií, z prvých návrhov na Vysokej škole muzických umení, inakšie je to absolventská inscenácia Blahoslava Uhlára, ktorá vyvolala hneď dosť veľký škandál, akým spôsobom groteskné herectvo tam boli, Maroš Zedníkovič a ostatní, ale tu tiež pracovala s jednoduchou plachtou, ktorý už pri deťoch plachtu strhol a zostali tie neohobľované, nerovnako veľké laty, ktoré tiež v Gorkej hory ukazovali, aká je spoločnosť, aké sú vzťahy medzi ľuďmi. Inscenácie prešli do Trnavského divadla, po prvej repríze prišlo stop, pretože nesmelo sa uvádzať, okresní funkcionári sa rozhodli, že toto teda tam nemôže byť. Do Trnavského divadla je chybne sa uvádza dosť často, že nastúpil celý ročník z Vysokej školy muzických umení, a ktorom bola napríklad Zuzana Kronerová. Nie je to pravda, nastúpili väčšinou, ale si 4 tam nenastúpili, sme ich aj vymenovali, nie je to podstatné, ale tvorili základ toho divadla, ale aj tých druhých bolo veľa viacej, ktorí prišli od ochotníkov z iných divadiel, ale títo mladí dokázali zvrátiť po rokoch, keď sa tam zmenilo vedenie, prišlo také to staršie divadlo, tam bol riaditeľ, ktorý sa začal venovať iba tvorbe pre deti na východe, tak sa potom vrátil a dostali to do rúk. Mali možnosť trnavskí mladí divadelníci a potom z toho urobili to zaujímavé divadlo vzájomného dialóga Juraja Nvotu a Blahoslava Uhlára, mám sa povedať opačne, lebo Uhlár bol starší. Uhlárová inscenácia Princezná Maru, ktorá mala tiež problémy, nadrozmerné predmety, pretože Princezná Maru dieťatko sa narodilo s vankušou medzi nohami, aj tak z pani učiteľky z Trenčína písali všade sťažnosti, kde sa dali, že to sa nesmie ukazovať detičkám a podobne, ale tak. Ale zaujímavé, že s inscenáciou epizóda 39-44 z Husákovej knižky problém nemali, asi sa všetci z toho báli. Veľmi zaujímavý scenár budúceho známeho filmového scenárista Ondreja Šulaja o taký recesistický pohľad mladej generácie na vojnové roky slovenského štátu 39-44, kde napríklad slovenské divadlá, bratislavské divadlá všetky hrali, akurát išli do krytu, keď bombardovali Apolku, kde vlastne boli reklamy, kde sa pozývala v 43. na tancovačku. Teraz to v knižke 100 rokov SND také krásne plagáty uverejníme, čiže to mesto žilo, akým spôsobom teda každý sa chcel prežiť a užiť, tak o tomto bola inscenácia a tam bola základný mobiliár bol akoby autobus alebo vlak, ktorý má ďalšie konotácie na frontové divadlo, potom v 44., ktoré z uháňajúceho vlaku to bol pohľad na tie roky. A tam prvky tej scény sa menili aj dostávali iné významy. A toto
neexistujú skoro žiadne 3 fotografie hercov, ale našťastie existuje koláž z tohto plagátu, z tohto biltenu, kde možno tie prvky niektoré vidieť. Žiaľ, ktorý zostalo všelikde v knižnici. Robil aj klasické, napríklad na tomto Šniclerovi Zelený papagaj, aj takéto klasické scény. Tam je zaujímavý prvkov tá červená farba, ktorá teda akože ako rozpad tej spoločnosti, ilúzií, ale bolo to už v 88. roku, čiže v podstate robil všetku dramaturgiu a všetky možnosti. Nevyberal si hrozienka, nebolo to vždy len inscenácia, ktorá sa zapísala sa do dejín ako taká v inscenačnej výpove. Nie, bola to aj dramaturgia a potom aj podľa toho, ako sa to podarilo inscenačne herecky, lebo v divadle závisle dosť aj od hercov. Nedá sa nič robiť. Podobne je to v krajine šíre. Hodne robil s Vladimírom Strniskom, kde boli fotografie s hercami, tie som nezobral, lebo toto to vidno lepšie, kde napríklad tam tá scéna, tam opísame tá scéna, kde na tom tenisovom kurte vôbec sa nevedelo za to takou nepriehľadnou stenou napravo, že je ten tenisový kurt, kým nezačal v istom momente tie loptičky, tie zvuk nezačala do tých replík búšiť a to je zase koncepcia takýmto spôsobom vyburcovať diváka a myslenie Vladimíra Strnisku, takže to vlastne bolo tiež v súčinnosti. Toto prebehnem, len chcem ukázať, neviem, či na to tuto vidno, ale v knižke to vidno. To je tu 21 návrhov pre Saténový střevíček v Národnom divadle Praha, čo nebola až taká úspešná inscenácia. My sme boli na neviem koľké repríze, celý autobus z Bratislavy, ale bolo tam vynikajúce scenické, našej Roman Polák, vynikajúce scenické riešenie a nádherne už režijné sú tam akoby poznámky, kedy sa čo spadne, kedy sa čo otočí, kedy sa posunie reviálka, čo kto robí, kedy sa stoličky vysunú z vrchu pre orchester, ktorý sedel na ľavom boku a tam hral taký malý. Samozrejme bola tam voda, ktorá odrážala, už tedy vlastne, až potom začali síce už od 80. rokov tie bazéniky v Slovenskom divadle, ktorá trblietala to všetko okolie, čo to znamená, nebola to len tá očista, bolo to zrkadlo, čo potom sa začali vešať tie zrkadla na javisko, ale to vlastne bola, túto funkciu mala v tom čase voda, ktorá to nádherne dokázala zrkadliť. Takto presne farebné nákresy, všetko tam popísal, akým spôsobom. Inakšie sa mu podarilo z vrchu, neviem, či to bolo 9 metrov, či koľko to tam píšem, sa tak dolámal, že ležal v Prahe niekoľko týždňov v nemocnici, spadol, lebo technik neukotvil scénu. Vybehol hore a chcel to ukázať, ako to má byť aj hercom, a celé sa spadol z toho. Takže aj toto je údel scenografov, že z takéto z vysokej sa dá, a tam sa dá akoby ochodzať, a tam sa dalo chodiť. Takisto potom to robil u Břetislava Rychlíka, že na tej ochodzi sa dalo chodiť aj v inscenácii, čo robil. No, tu sme teda hovorili, čo všetko teda ako urobil, koľko teda tých inscenácií a využíval okrem toho zúženého priestoru, ohraničeného, buď to teda boli jednoduché riešenie, že niekoľkými stupňami vznikol ďalší priestor hrací, alebo oveľa zvýšené, že urobil ďalší priestor, alebo ešte ďalší a svietením zozadu, spredu, zo spodu vytváral ešte aj iné priestory pre toho diváka, samozrejme ešte s inými ďalšími významami. Tu je ten príklad, akým spôsobom v Trnavskom divadle, taká zaujímavá inscenácia o tom Dilongovi, kde vlastne takto, ešte mriežka, to je zaujímavé, cez mriežku nasvetoval, nebolo to vždy väzenie, ale to teda môže byť aj nejakým spôsobom, to sa krásne to svetlo rozptyluje, rastery robí také, a znamená, keď ako tie novšie reflektory, teraz to už aj volajú inakšie, to dokázalo sa už tým v 80. a 90. rokoch nádherne fúzliť, takže to už dneska nevieme, čo z toho urobí režisér a čo urobí dneska svetelný dizajn, ako sa to volá, nie iba technik. Takže takýmto spôsobom dokázal to urobiť. No a toto je zaujímavá tiež inscenácia Palárika, ktorá sa málo hráva, pretože je to veľmi zložená, aj dejiny Ruska,
a Slovanov cez to, ale tam tiež sa dá krásne s tou mrežou sa dá pracovať, kde vytvárala tie otvory, pretože v opere ten otvor bol vždy otvorom, zatiaľ čo v činohre sa to spojilo, v činohre sa to rozpojilo, v činohre sa to otvorilo a v činohre to divák nevidel, že je to možné otvárať a možné to variovať mierne, lebo toto bola konštrukcia, tá sa celá nemenila. Emblematická inscenácia divadla Na provázku, dojímate ma veľmi, o Dominikovi Tatarkovi, ktorý vlastne množstvo materiálu a tam používa slamu, vodu, piesok, drevo, s tým, že hrali to, už to trošku prenieslo svoje skúsenosti divadla Na provázku, čiže urobil tej obdĺžnikovej sále, diváci sedeli z dvoch strán, áno, z dvoch strán sedeli, šťastie potom z tretej a hralo sa teda v strede, s tým, že už tam bol ten prvok, lebo koncom druhej polovičky 80. rokov už opúšťa akčnú scénografiu a vnáša do svojej tvorby postmodernistické prvky, rôzne alúzie, na výtvarné citácie, na výtvarné umenie. A toto bolo zaujímavé, že vlastne tú dynamiku tej inscenácie vytvoril s tým, že herci sa pohybovali na kolieskových korčuliach. Čiže jednak to hrmotalo, jednak to vytváralo úplne inú atmosféru a však Dominika Tatarku, väčšinou jeho osud poznajú nie len preto, že podpísal chartu, ale aj preto, že v podstate on bol najprv bol silne veriaci, potom veril komunizmus a kedy prestal veriť a vlastne démon súhlasuje presne o tomto, akým spôsobom sa vysporiada spisovateľ aj so svojím osudom o tom, ako pokračujú dejiny. No, to je Stopola, konec Masopustu s Břetislavom Rychlíkom, kde tiež riešili a veľmi dlho, kým vyriešili, akým spôsobom opätovne, nespomenula som, že podlahu často využíval ako šikminu z tých dosah, buď miernu, buď naklonenú, v opere naklonenú doprava, doľava, v činohre iba mierne naklonenú, teda zdvíhajúcu sa dozadu a riešili teda tiež dva priestory a akým spôsobom tú zem, nevedeli, ako vyriešia zem, takže dosť dlho debatovali o tom, nakoniec skončili pri tom liku, ktoré im vytvorilo presne tú atmosféru a presne to, čo potrebovala, aby bolo počuť, keď sa po tom liku chodilo. Toto je zaujímavá inscenácia, Víťazný únor Kohouta. Žiaľ, čo by poslal pán výtvarník v takom zvláštnom programe tie fotografie, tak cez iné programy sa jeho nákresy sú výborné, sa neboli farebné, čierno-biele, sivé a to by nebolo vidno, tak som zobrala už z realizácie fotografie, tým, že boli zase štikmastená dozadu, ale bola, ako vidíte, tak je to ako Tomáš Garrigue Masaryk, to vlastne bola mäkká stena, nebola tvrdá, že sa dalo ohýbať, tak ako sa dalo ohýbať aj s tou dobou, aj s ľuďmi a malo teda tieto iné významy, akým spôsobom to nasvedcovali a veľmi to menili. Základom bola naľavo, vidíte, základom bola tá stena, ktorá podľa toho kedy znak, tá sa zužovala akoby javisko na javisku, zase divadlo na divadle to bolo, potom sa to už neskôršie používalo, o tej dobe je to presne, o tom je aj to polové vlastne život, ale aj táto hra a nádherná záverečná teda scéna Komsomolcov. No a prichádzame doslova k emblematickej inscenácii Šulajho, pomocníka, v Prešovskom divadle, zjednodušene povedané. Tam sa stávalo od roku 69 nové divadlo Prešove a skôr ako bola tá velikánska budova, kde sa môže tank zozadu vojsť na javisko, tak postavili vedľa divadla kotolňu. A tak sa rozhodli, že v tejto kotolni by sa dalo doslova technická miestnosť, navielo okachličkovaná, s tým, že tam boli rozličné vývody na vodu, na všeličo odpady. A tam sa rozhodli hrať divadlo 2 roky už predtým, keď urobili túto inscenáciu. A vlastne vymysleli s režisérom Josefom Pražmárim, vymysleli, že v podstate urobia z obdobného materiálu, ako je ten priestor, urobia aj oni
základ scény, presne píše z toho sololito, akým spôsobom to vyrábali, ako to vlastne mohli rezať. Herci sa to museli naučiť prenášať, takže to bolo dosť ťažké, čiže potom to podľa toho ešte to, ako to porezali, ešte ako to potom pozliepali, pretože to naozaj bolo pre nich ťažké a vytvárali rozličné priestory, pretože urobili inscenácia, teda aj sa dej odohráva, lebo ten pomocník vlastne tak to príde pomocník Mesiarovi, hej, ktorý príde zo severu Slovenska tam na Dolniaky, do Šiach. O tom je ten román Ladislava Baleka, ktorý píše o tých miestach, aj potom Agáty, aj ďalšie romány. Akým spôsobom, že tie vzájomné vzťahy medzi ľuďmi úplne zvlčia cez toho pomocníka, ktorý chce len zarábať peniaze a klamať teda aj zákazníkov a samozrejme aj si užívať a správa sa rovnako k tej žene toho Mesiara ako k tomu mesu na jatkách. A takto to vyzeralo v Prešove v tom štúdiu 83 si to nazvali, potom už o rok na to tam už nemohli hrávať, lebo už sa to pripájalo k tej Novostave, s tým, že oni vlastne ten raster, ktorý vidno, tak to tam, že to vlastne museli vytvoriť, pretože by tam boli na betóne, by boli aj na kafličkách stáli, čiže vlastne mohlo to svietiť zo spodu, mohlo to svietiť z bokoch, no ale všetko si museli doniesť reflektory, lebo tam samozrejme nebolo nič, čiže bolo to autentické, bolo to teda, žiaľ Bohu sa to nehralo na festivale Divadelná mladosť v Prešove, ale prišlo to do Českých Budějovic a tam už to nemalo tú atmosféru, ako to malo na domácom. Čiže to je o tom, že nie každý priestor sa dá, a to nie je v tom, že či javisko väčšie, menšie, ale jednoducho nedá sa preniesť do iného priestoru. Toto bol doslova autentický priestor. To nebolo iba obyčajné pre štúdio vytvorený priestor, ale autentické, ten chlad bol autentický. Ale tam aj kabarety robili, ale nakoniec o tom. Divadlo sa na provázku. Tak to je všeobecne známe, ako sa dostal Zavarský, ako Zavarský začal spolupracovať, že jednak poznal jeho články z javiska Peter Scherhofer a potom teda, keď išiel robiť brat Karamazovcov, neboli bratia, alebo zo 4. detstva len vznikol ten scenár, tak sa oslovil 3 scenografov a nakoniec sa teda rozhodol pre Zavarského a spolupracovali. Nebola to jednoduchá spolupráca, veľmi veľa o tom rozpráva v tom rozhovore s Bržislavom Rychlíkom a s Alexandrom Balogom, práve čo v úvode tej knihy dosť obsažný rozhovor. Jan Zavarský, a nepatrí sa mi citovať aj také tie rozličné etapy ich spolupráce, treba si to prečítať, lebo sme neboli pri tom, tak to mohol hovoriť iba jeden, druhý alebo tretí, ktorí boli pri tom. Ale výsledok je ten, že Jan Zavarský dokázal robiť so všetkými režisérmi, ktorí boli aj problematickí. Napríklad na Slovensku urobil vyše 30 inscenácií s Blahom Uhlárom, ktorý keď sa rozhodol, že už ide úplne hrať iba o rozpade a o svojich pocitoch a založil divadlo Stoka. Ešte predtým teda robil s Milošom Karáskom a ešte do Ukrajinského národného divadla, ktoré vtedy sa tak muselo oficiálne voliť, potom teda bolo premenované na divadlo Alexandra Dufnoviča, čo sú teda Rusíni, robil s Blahoslavom Uhlárom. Potom robil s Josefom Pražmárim, ktorý tiež tam sú zaujímavé spolupráce, doplatili trošku na rok 90, že to, čo mali vynikajúco Bulgakova Moliera pripravené, prešla revolúcia, premiéra o 6 týždňov, už to nebolo ono, už nebola úloha cirkvi o tom, o čom teda bola celá tá inscenácia, to sa nám sa nezmestilo, ale píšeme tam o tom, robil s Marianom Peckom, tiež to, no a samozrejme s Romanom Polákom. Presne povedala, kedy sa rozlišli, ako sa rozlišli, že v istom okamihu sa tie spolupráce sa udavia. Unavia sa ľudsky, tí ľudia, čo spolupracujú, a najdlhšie teda robil s Petrom Scherhoferom, pretože tam sa to utriaslo aj v tom, že bol
podstate obmienial sa ten kolektív, keď niektorí herci odišli do Prahy. Ale bolo to ten stmelený kolektív, čo bolo geniálne, to všetci tu viete, alebo možno väčšina, že oni v lete mali tie tábory mesačné, kde teda výborne sa učili sa po anglicky, kde hrali fotbal, kde vlastne žili ako rodina, kde za nimi prichádzali a vlastne to stmeľovalo, teraz sa to volá nejakým moderným, a sú to viac menej ako nútený tento team building, je aj matka, ktorá má 3 deti a sú samé, tak nepochopí, že musí o 6. odísť. No a vtedy to bolo doslova, teda, že to chceli, že to vychádzalo z ich vnútra a nie, že niekto im zaplatí 50 kilometrov od Bratislavy studenú Husacinu. Takže o tomto bolo to naozaj trošku, no, neboli také možnosti, ako sú teraz. Aj o tomto si povedzme, že proste sa inakšie sa žilo. No, divadlo sa na Promáska, nepravidelná dramaturgia v nepravidelnom priestore, to proste o tom sa veľmi veľa popísalo, oslozi všetci ostatní majú štúdie. Nepravidelnosť bola aj v tom, že teda akým spôsobom vznikal ten scenár, z čoho to je a k čomu dospeli, k akej myšlenke, čomu sa vyjadrovali, to som už hovorila, že veľakrát do inscenácie, nielen do textu, spätne zasahovali už potom po premiére. Dôležité bolo, že to bola ich postoj, inscenácia, každá inscenácia divadla na Provázku, ja teraz som ich videla v podstate od 69. a od 71. všetko tam, celé roky, ale bol to ich postoj, zmierním to, k spoločensko-politickému situácii, nie k politicko-spoločenskej, aby to prestupuje, tak ťažko povedať, kedy to bolo aké, ale bolo to ich vyjadrenie. Nehrali divadlo pre divadlo. Preto oni dokázali byť v rozličných situáciách a robiť to, čo možno na začiatku bolo to akčné divadlo, akčná scenografia, že dokázali sa podieľať na tých zmenách. Dneska v Slovenskom národnom divadle idete na predstavenie, boli časy, keď si niečo herec súčasťou inscenácie aj preniesol. Dneska sa tak nudíte, pretože sú v tom čiernom tam začnú pobehávať, všetko to odpratávajú, neviem, na čo sú tie bočné javiská na novej budove, tomu nerozumiem. Potom sa zase scéna, potom zase je, takže nie. To sa vlastne bolo súčasťou a robilo sa to, tie zmeny sa robili počas inscenácie a malo to význam. Napríklad tí Karamazovci, nádherné o tom, ak si to prečítate, nebudem to opakovať, ale chcem povedať ten záver, že v podstate sa diváci, všetci sa stali súčasťou toho procesu, ale zaujímavé bolo na tom to, že ten záver, naozaj si pamätám, ako nám ten veľký inkvizitor Petr Oslzy mal radosť, keď sme tam mohli sedieť my, ako nám tú stoličku odkopol, aby sme sa teraz z toho priestoru brali preč, lebo tam už teda nemáme čo robiť, lebo raz to skončilo, to súdne pojednávanie tak skončilo a tá časť sa prepadla. A nezabudne sme, dobre, tak ideme a zrazu z toho spodu sa naozaj tie kríže objavili po jednom a to bolo neuveriteľná metafora, neuveriteľný obraz o tom, že ešte existuje niečo, čo po nás zostane, niekto už má taký alebo onaký znak, ale že isto každá doba, každé roky, 50., čo sa vracia, 60., neonormalizácia, neviem čo všetko, sa obmienia, ale vždy by malo prísť a väčšinou prichádzalo k istej očiste. A tú očistu dokázal Zavarsky vyjadriť nie texty slovami, ale dokázal vyjadriť znakom, atmosférou, premenou tej rekvizity a jej významu, tým svietením a tým posunom na javisku. To je, pokiaľ človek nevidí tú inscenáciu, tak teória je jedna vec, ale keď to vidí, ako to funguje na tom javisku. Divadlo je preto, my sme si zvykli, že môžeme ísť doma a môžeme sa pozerať online. No nie je to ono. Lebo ani 4 kamery nezachytia to, čo zachytí ľudské oko v tom momente, kde sa pozerá. To sú technické, je to fajn. Počas večera si pozriem 3 inscenácie. Ale nie je to, čo ma môže osloviť, že mňa presne môže niečo iné v tom rohu, ma môže osloviť nie to, čo mi práve kameraman alebo režisér mi strihne tú kameru číslo 4, ktorá to snímajú simultáne. Čo je dôležité bolo v divadle na Provázku, to bola naozaj fyzická a pohybová pripravenosť. Preto oni potom mohli robiť novú operu, že ešte aj spev. To je tá hygiena hercov,
ktorá dnes už pomaly neexistuje, pretože nestíhajú pri tých všetkých seriáloch a neviem, čom to ešte je. Čo je dôležité, že sa neopakovali s tým Schaefferom. To je neuveriteľné, ale oni sa neopakovali, oni dokázali, ale je to aj tým, že si vyberali tie témy, dokázali to riešenie, základ tej prochádzkovej sály, čo bol obdĺžnik, a oni vlastne vytvárali tamto hľadisko, javisko po starom, kde sa sedelo na tých laviciach, boli sme mladšie, tak nás chrbty boleli, síce nám dali pod nás tie vankúše, ale vydržať tam s tou pauzou 2,5 hodiny bolo na chrbticu a tých laviciach bolo dosť zložité a stáli atak z toho hracieho priestoru, či zo stredu, alebo okolo, na diváka plýval ten atak v tom zmysle, že nestíhal ani všetko vyhodnocovať, odčítať, čo sa tam v tej rýchlosti deje a potom to, čo teraz nechcú divadelníci bolo, aby teda, keď už išiel domov a prichádzal domov, aby ešte stále nad tým rozmýšľal, čo videl, čo ho oslovilo a čo mu zostane v pamäti. Dnes veľakrát, možno vy nie, ja sa priznám, že už po mesiaci veľakrát neviem, o čom to bolo. Ako tam hrali, o čom to bolo. Mne sa stalo, že už som z toho utekala nádhernieru, čakali, sedela v aute 15 minút, celé veľké hľadisko, 600 ľudí čakalo, ja som sa posadila všetci, že bože, kto to je, že sa na ňu toľko čakalo, posadila, začali, ja som zistila, že som to videla. Čiže stáva sa aj toto. A to znamená, že nie, že mňa neoslovil, ale ani iných. Divadlo musí zaujať. Nemusí sa nám páčiť, môže sa nám nepáčiť, ale musí nás zaujať tým, že niečo si zapamätáme. Aj to negatívne si zapamätáme a vieme si to vyhodnotiť pre súčasnosť, pre budúcnosť a veľakrát teda aj pre minulosť. To sú tí Karamazovci, akým spôsobom boli tie hracie priestory. Ja už som teda preskočila, čo sme tam hovorili. Pre každú takúto inscenáciu robil Závarský takéto návrhy. To má príspevku a veľmi to scenografii oceňujú Petr Oslzlý, ktorý píše o ich spolupráci a podarilo sa naozaj z ich archívu vyčistiť tie niektoré výkresy, ktoré tam zostali a sú historickým, odborným dokumentom, akým spôsobom pracovali scenografiu, ako si to všetko nakreslili. Tu potom ako to 3 fotografie sa ale zachovali, ktoré sa dajú použiť. Ostatné, keď je tvár herca, tak to keď sa píše štúdia o hercovi, ale nie o inscenácii, akým spôsobom to bolo už potom v tej normalizácii. Ja som to už porozprávala, čo tu je, nemala by som to naozaj čítať. Obchod s chlebem. Rozdielne pani o divadle na provázku, lebo však husa sa nesmelo používať, husa, tak písala Jitka Čiampy-Matulová. Mladá doktorantka, odtiaľ vlastne absolventka deň umenia. A je zaujímavé, že čo ona vyčítala z materiálov, ktoré zostali, tak niektoré veci úplne inakšie, ako Petr Oslzlý tam píše v tých svojich spomienkach. A nádherne sa to dá spojiť a každý zo svojho uhla, on tiež možno niečo už nebolo presne tak, ale sú to autentické spomienky, ktoré osvetľujú spoluprácu a vôbec tvorbu divadla na provázku. Ani jedna knižka, ktorá vyšla o provázku, či tá prvá, či tá Petrova, tá prvá, len tie tako dokumentárna, nevysloví o nich také svedectvo, keď sami o sebe píšu, ako keď spätne vždy cez niekoho tvorbu, keď sa píše. Lebo človek si spomenie vtedy aj na iné súvislosti, ktoré, keď píše svoje pamäti, teda v úvodzovkách o tom divadle, cez svoje pamäti si vtedy nespomenie. Tu išlo o to, že teda toho Brechta, teda akože známy text, ale Oslzlý píše o tom, že teda to bolo ako v prednáškovej sále. Ale ona píše, že ako v antickom divadle, čiže sa dívalo z vrchu, čo sa deje, pomoc, akým spôsobom, nakoniec to poznáme, sa dá z chudoby vyťažiť a zarobiť. To je veľmi jednoduchý princíp nehumánny,
princíp, ktorý tam bol. Takto písal nákresy, ktorých je veľmi veľa. V knižke je samozrejme viacero, pán Závarský trval na tom, že všetky návrhy, ktoré sú k dispozícii, tam musia za sebou byť, lebo vidno na nich postupnosť, vlastne inscenačnú koncepciu cez tie návrhy, čo zachoval, vidno, o čom bola inscenácia, samozrejme už nie o hercoch, hoci tam sú aj kostýmy, veľmi zaujímavé, uverejnené, ale dneska sem nedostanú. A tu už je Chameleon a Rêve Joseph Fouché, nová opera, toto je maketa, akým spôsobom to fungovalo. Našťastie sa zachovala v Slovenskej národnej galérii, že začiatkom 90. rokov všetko od neho teda väčšinou žiadali, teraz ostatné bude v Divadelnom ústave v Bratislave, všetkým to dal zadarmo, takže to bude potom zverejnené aj na webovej stránke, mu dal súhlas ešte za života. Akým spôsobom hralo, čiže na šírku to urobili viacero hrací, preto ten igelit po bokoch bol úžasný, že tam naozaj mohli sprejovať, mohli tam písať tie revolučné heslá za, proti, čiže ten igelit sa dal zmazať, sa dal strhnúť, zavesel sa tam iný. A zaujímavé, je to potom trošku pripomenulo Hamleta na Taganke, kde vlastne Vysocký z tej oponky si vlastne urobil to kreslo a takým spôsobom tam s tou oponkou alebo s tým závesom zamatovým pracoval, tak tu z toho kráľovského kresla vznikla tá gilotína, že z vrchu sa spustí. A zase tu máme záves, plachtu teraz iného materiálu, nie z bavlny, ale teda už je to z takéhoto hrubšieho, väčšinou zamatového, takého materiálu, ktorý toho bolo hodne. Teraz je už tých materiálov menej. A takto to bolo v realizácii, len čierno-biela fotografie sa nám zachodila. Čiže v podstate, ako by sme si povedali, že divadlo na divadle, ako používali bábkové divadle, že mali javišťatko na javišťatku, ale to malo, tam sa hralo sa vedľa, hralo sa za a tie praktikáble sa niektoré aj sploštili. Vidno, že tam ako sú pospájané, však, bo teda je to výborný názov, Chameleon a Rêve Joseph Fouché, hej, to byli Fouchého Martine a bolo to také, skôr by som tako povedala tradičnejšie, ale bolo to súčasné. Dneska to môže byť súčasné. Cesty. Významný projekt, 4 súbory českej, kde sa veľmi debatovalo v štúdie o tom, akým spôsobom sa vyrieši. Boli tam, každý mal svojho výtvarníka, akým spôsobom sa vyrieši priestor, kde budú hrať, keď všetci rovnako, je to známe súbory, ktoré sú tam, kde sa oni rovnako mali rovnaké postavenie, či Honza Schmidt, alebo ktorý tam si prišiel na okraji, štúdiu za títo, ktorí si... Ale na druhej strane, ako môžu súzvučiť, ako môžu hrať spolu, keď každý prichádzal so svojím textom, so svojimi rekvizitmi, so svojou koncepciou, aj interpretačnou, lebo oni sa odlišovali. Tak Závarský, ktorý bol konzultantom, vymyslel tento základný model. Tento základný, tam vidíte všetko? Nie, tam, ako by sme to, že tam všetko sa nedá čítať, ako by sme to čierne zrušili. Ja teraz pozerám, že to nevidím, ja to mne neprekáža, ale som si všimla, že to nevidia aj ostatní. Ja to takto nevidím, ja ako viem svoj počítač, ale toto dole, lebo možno vyššie, keby sa to dalo. Vrátime to nabok, lebo tam ešte niečo dôležité chcem povedať. To teraz nevracia sa. Teď potřebujete posunout? Ne, ale ja to neviem to posunúť. Tak teď. No áno. No. Ešte som toto chcela, že nevidno tu. No nižšie, áno, poprosím. Hej. To ja nevidím svojimi očami. Jasne. Vidíme, jak to... Nemám myšku, keby som mala myšku, tak tu urobím. No. Tam jsme úplně... Aj mladé pršteky si robí ten program, čo chce. Ne. Můžeme to nechat na to, že nebudou vidět nadpisy. Môžeme takto, hej. Môžeme to takto, budem teda k tomu hovoriť, ako to je. Čiže vlastne toto bolo to najdôležitejšie, tá križovatka, akým spôsobom je, a ešte teda hrali aj po bokoch, bolo to o nich, o ich minulosti, o ich súčasnosti, ako dokážu spolupracovať. Bolo to obdobie, ten 84. rok, keď sa naozaj v Čechách začali presadzovať tieto štúdiové divadla, dokonca dostávali
priestor aj u predsedničky Zväzu dramatických umelcov Jiřiny Švorcovej. Tam boli všetci nekolní, všetci boli v tých komisiách, ktoré tam boli. Takže povedať, že nie, práve naopak, my sme obdivovali, pretože u nás akurát filmári mohli, u nás to nepustili. Čiže treba skonštatovať, že vďaka aj tomu, že nechala tam ten voľný priestor, tak sa spájali Pražská pietka, všetky tieto súbory mohli pôsobiť, mohli tvoriť, chodili na festivaly, samozrejme určite im niektoré zakázali kusy, práve preto chodili potom na festival do Prešova, pretože v Prešove súdrovia boli proti Lasicovi a Satinským, im neprekážali tieto súbory, tak tam nesmel vôbec, ani keď Nová scéna oficiálne hosťovala v štátnom divadle v Košiciach, nesmel byť v inscenácii Lasica so Satinským, tam bol krajský ideologický tajomník, bol takto, bol takýmto spôsobom si to obmedzoval, lebo preto Vladimír Blaho, a nie ten operný kritik, nemá nič spoločného, žiadne nie sú rodina, aby sa to nedalo do nejakých súvislostí, prosím. Tak vždy tie citlivejšie inscenácie vzájomne si prichádzali na inscenácie. V tomto ten divadelný život už koncom 70. rokov a 80. rokoch spolupracoval a existoval. A tie štúdiové divadlá touto inscenáciou, týmto projektom dali najavo, že by chceli aj ďalej pracovať. Nepodarilo sa to už. Každý z nich mal potom už ďalšie programy, dali 2 a potom začala tá spolupráca, teda samozrejme s tými zahraničnými divadlami. Jak jsme to posouvali, jak jsme se ocitli tady, teď už to bude. Teď. Dobre. No, domov pána Fanalu. Čiže keď sa presťahovali do novej budovy divadla na Provázku, tak samozrejme tam aj tvoril, tam robil Jano Zavarský v tom klasickom priestore, ale nedalo mu to. A nedalo to ani Šaráferovi. A vytvorili z tom tej veľkej sále, vo veľkej sále si vytvorili veľkú prochádzkovú sálu by som povedala, a tam hrali kabaret. A zase ten kabaret, a bolo to, ja si toto pozriem, aby sme teraz, zase to tam nie je vidno, tak na niečo. Áno, je to všetko v Alotrii a ne Tingle, on totiž tie názvy sa trošku menili. Dokonca aj pri korektúrach sme s pani autorkou tej štúdie sme zisťovali, že je tak veľa tých názvov, že presne, že ako to je, že museli sme sa k niečomu prikročiť, že aj Petr Lososi nám napísal, no áno, raz tak, takže som sa presne musela pozrieť, pod čím sme to nakoniec uviedli. A bol teda rok až 95, ale kabaret, a najmä politický kabaret, v druhej polovičke 80. rokov bol silný nielen v Maďarsku, ale musím povedať, že aj bývalej NDR v Berlíne, kde som bola s Arnoštom Gottflamom, ktorý som ja tomu všetko tak nerozumela, on mi prekladal do ucha, povedal, že tak toto by u nás v žiadnom prípade nemohlo byť, čo je tu. A to bola polovička 80. Rokov v Nemecku. Ešte tá spoločnosť vždy púšťala tu, niekde ten ventil pustila, kde sa teda to dalo. Ale to bolo nádherné v tom, ten návrat, čo všetko, ako môžu to robiť simultáne, tie móla, tie maličké javiska, ako mohli tí diváci, ktorých tam sa obsluhovalo, nielen ako viola, že len niečo recitačné, ale tak ako bol takedy Tatra kabaret v Bratislave, keď sa hrával v hoteli Tatra dole v reštauráciách, tak to tam fungovalo, komunikovali týmto spôsobom a naďalej sa navrátili teda aj k takémuto priestoru, čo im chýbalo. To je zaujímavé divadlo pohybe. V roku 87 píše o tom teda aj Petr Oslzy, ktorý získal túto fotografiu z archívu syna pána Kratochvíla. Je že v 87. urobilo divadlo na Provázku 20 rokov svojej činnosti, takú retrospektívu, a keďže tá stavba sa nedostávala pod státnym divadlom Brno, vieme, aké tam boli, aké problémy, ale boli problémy v celej spoločnosti, nový papier nebol a tak ďalej, oni si urobili recesiu z toho, že teda sa sťahujú. Ale ja som omylom dala inú fotografiu, čo ma teda mrzí, lebo tam Jano Zavarský sprejoval, nádherne tam vidno, ako tam sprejoval na ten baliaci papier z Domu umenia, ktorý ide až na námestie. Ja som sa pýtala Petra, odkiaľ to mali.
A Peter Osol, lebo Závarský, ja neviem. A Peter Osol, povedal. To boli zvitky, čo zostala po novinovom papieri Večerný Brno, to nám dávali, mali sme kamarátov v tlačiarne, hovorím, takže takto sa existovalo, takto sa žilo, že v podstate boli to vzájomne takýmto spôsobom. Opera. Radka Hrdinová písala. Opera je úplne o ničom inom. Používa skoro tie isté prostriedky, ale inak. Čistejšie, voľnejšie, nie ten pretlak tých zmien, pretlak tej práce s rekvizitou, potom neskôršie s tým odkazmi na rozličné umelecké smery minulosti, pretože výborne všetky ovládal, presne vedel, ktorý obraz, kde bol ako použitý pán Závarský a vôbec títo všetci, táto generácia chodí, všetci títo aj muzikanti, ktoré to vyštudovali, tak chodia každý rok po istých galériách Európy a si to stále do očí si vkladajú tie obrazy a potom to využívajú vo svojej tvorbe, pretože človek zabudne dvojrozmerná obrázok, nedáva to, čo dáva, keď si to človek pozrie a sám to vníma. Spolupracoval najmä s Martinom Otavom, s ktorým tiež robili vyše 30 inscenácií. S Karlou Štaubertovou vyše 10. Nemáme dobré fotografie, nedala som. Aj s tým Josefom Prúdkom a Janom Antonínom Pitinským. To je zaujímavé. Dával veľký priestor, nielen spevákom, čo sa tým donútil ich tým priestorom opustiť trošku psychologické herectvo, zaužívané maniere operných spevákov a práve tým minimalizmom dokázali vyjadriť oveľa viac, ako tam uvidíme na niektorých obrázkach. A ako píše o tom, že teda jeho rukopis Závarského, pani Hrdinová, Závarského rukopis bol čitateľný. Ja som videla asi len 5 jeho opier mimo Slovenska, tak by som to nemohla si tvrdiť, ale teda ona ich videla, takže môže to takto dosvedčiť. Aj tam je viditeľný ten vplyv architekta, pretože ten opera na tom veľkom javisku logicky musí byť. Opere oveľa viacej štilizoval, ako štilizoval v činohre. To si musíme povedať, ale štilizovala, ukážeme si to na obrysoch stien, na domoch, stačí svetlom, alebo len troškým zakrivením, akým spôsobom pracoval, tá opera nemá toľko zase až výkladov, ako má činohra, takže tam je to trošku, tam tie noty a to libreto až tak nepustí, ale o to je to zaujímavejšie pre tých tvorcov, nový výklad, nové prostriedky využiť. Jej pastorkyňa Jenufa v Bratislave. Toto je z prvého dejstva záber, kde to hovoríme o tom teda, ako sa mení. Tam je ten potom zelený pás dole, to je ten optimismus, to je tá príroda, ešte zadný horizont. Veľmi rád svietil horizont. Horizontom pracoval, posúval hore-dole a to sme nemali čas, a som nepovedala, že s horizontom, ako to tam pracuje, to tam všetko na tých poznámkach vidno pri tom saténovom třevičku. Hore-dole, akým spôsobom, ako ona svieti na červeno, na bielo, čiže tam veľmi veľa s tým pracuje. Tu sa ukazuje potom v tom druhom dejstve, teda aj všetko tmavé, ten malinkčký olôčik, že trošku obloha tam, zase modrá zasvietí, mal veľmi rád modrú, červenú silu. A sa splošťuje úplne dole a človek má pocit ako z nejakej detektívky a potom sa to zase rozostupí, aby teda mohla Laco s tou Jenufou odísť. Čiže takýmto spôsobom jednoduchým, je to vlastne vymyslená režia, je to vymyslený výklad, nepotrebuje režiséra. Stačí mu dirigent a speváci, čiže v podstate je to vymyslené. No, toto bolo na pozvánke veľmi krásne, ďakujeme veľmi pekne. Pani riaditeľka Slovenskému inštitútu, že dala túto krásnu fotografiu, že majú na plagáte a vlastne z toho lazebníka Severského. Tam je zaujímavé, nemáme toľko priestoru, že z tej druhej strany, to tam píše, keď sa to otočilo o 180 stupňov, tak tam bola tá surrealistická kresba dievčiny tváre, ako metafora, to je sná. Je to sen, nie je to sen v tom vajíčku, akým spôsobom. Inakšie to použil ešte aj v inej inscenácii menšom, nad hlavou herečky, protagonisty divadla Andreja Bagara, čiže ale to je zaujímavé. Ako sa s týmto motívom vajíčka dá pracovať? Bludný Holanďan, to je to, ako vlastne
ako musí opustiť, musí sa vzdať herečka toho zaužívaných manier, gest, ako keď je korpulentná herečka a klakne si vyznáva lásku tomu partnerovi, no to sa nemôže jednoducho tak režirovať, lebo keď je korpulentná, to musí ten režisér narežirovať trošku inakšie. Ale tu je zaujímavé, akým spôsobom pracuje s tým svetlom, zase modrým, s tými premietaniami, s tými odkazmi, s tým, že to potom ten horizont nasvedcuje až zase som to vypla, pardon. A šíri sa to aj do bokov, to svetlo, akým spôsobom vlastne vplýva komplet na celú inscenáciu to blúdne. Tristan a Izolda, už len 2 inscenácie. Tristan a Izolda Pitinského. Bolo veľmi zaujímavé, nezmestili sa nám všetky závrhy. Základ tvorila Šikmina, ktorá išla trošku doľava. Tam bol ten stožiar, ako sa to odohráva, urobili skôr akoby vojenský priestor, bol to čisto mužské. V druhej časti, a to je veľmi zaujímavé, to som si tam dovolila na to Národné divadlo ocitovať trošku tú Radku Hrdinovú, na čo boli v tých pologulách, na čo boli odkazy. Čiže takýmto spôsobom aj s touto operou dokázal s tým priestorom takto zaujímavo pracovať a zase to maličké sú to zmeny a tie bočné stĺpy, ktoré na niektorých fotografiách lepšie vidno, tak to naozaj boli obyčajné stĺpy v záhrade a s tým brečtanom, tým umelým, ako štilizovaným boli obrastené. A stačilo to. A potom akým spôsobom to pracuje potom ďalej sa to nakloní tá záhrada a zase sú tie vzťahy naklonené. No, a to je Salome v Teatrom národovom v roku 2004 Otava. Žiaľ Bohu, Radka Hrdinová to nevidela. Nikto to s kritikou, ktorých sme oslovili, nevideli. A pán Závarský veľmi chcel, aby sa teda o tom písalo, ale jednoducho nemal kto. A zaujímavé je, že vlastne ten návrh, veľmi, veľmi zaujímavý, zmizol a nemajú to ani na stránke Teatra Veľkého po Varšave. Majú tam už iba kudličkové návrhy neskoršie, čo robil po rokoch, nie toto. A s niektorými Poliakmi, ktorými som o tom rozprávala, si na to pamätajú, že práve tú inscenáciu, tú celú výpoveď vymyslel veľmi jednoducho. Závarský dal na boku, sklonená, ten mesiac, ako hovoril, tých 10 metrov priemer, a že tí diváci, aj keď sa nám dívali, nevideli sa pohybové. Až o 3/4 hodiny zistili, že možno je trošku ďalej, ale sledovali teda tie inde. A sa to farbami menil atmosféru, čiže zase určil inscenáciu. Veľmi význačná bola jeho plagátov. 2 som si dovolila také najzaujímavejšie a to je, veľmi sa mi páči a páči sa aj mnohým ľuďom, ktorí sa nevenujú umeniu, aký je výpovedný plagát k saténovému střevičku v Národnom divadle v Prahe, čo všetko tam mohlo odčítať, je to samostatné umelecké dielo, aj keby dneska sa už plagáty tiež vlastne robia, takže málo kedy korešpondujú s inscenáciou, robia sa dopredu, takže nevedia ešte, aký bude výsledok, ale vidno tam všetko to, čo je v tom diele, čo je v Klódelovom diele, to je v tom plagáte. A potom, to je veľmi zaujímavé, to československého, ten festival, čo bývalo v 90. rokoch, tak takýto plagát, ktorý mal úplne inú funkciu, divadelný plagát, ako má teraz, ale na veľa sme neprišli. Ja sa ospravedlňujem snad takým nejakým rýchlým, expresným pohľadom. Trošku tú šírku Závarského sa nám možno podarilo približiť. Tak já moc děkuji za přednášku, ve které se podle mě podařilo obsáhnout nejenom tu tvůrčí stránku Závarského osobnosti, ale nastínit i tu samotnou jeho osobnost. A v tuhle chvíli bychom mohli přistoupit k diskuzi. Pokud někdo z vás dokáže naformulovat tiklum, dokáže naformulovat dotaz nebo připomínku v tuhle chvíli, tak může. A stejný vzkaz posílám
ke kolegům a kolegyním, kteří sedí u Zoomu, ale poprosil bych vás, kdybyste to směřovali do chatu a já si to tam přečtu. To nebude dobře. A má někdo z vás v tuhle chvíli připomínku nebo otázku na paní doktorku? Prosím. Moc děkuji za dobrou přednášku. Skvělé mladé příklady. Mě zajímalo, čemu jste se příliš nevěnovala. Jestli měl Jan Závarský vazby nebo možnost realizovat v těch 70. a 80. letech také v zahraničí. Případně, jestli třeba měl možnost získat materiály nebo informace o zahraničních tendencích. Áno, áno. Ďakujem. Ja som to mala celé napísané a potom som si povedala, nebude čas aj premietať, aj čítať to, čo tam v úvodu mám. Jano Závarský tým, že sa venoval tomu konceptuálnemu umeniu, tak v 75. roku bol namiesto Miloša Lakyho ešte na Bienále Paríži, potom ešte raz bol na jednej výstave a potom prišla stopka. Zobrali mu nielen služobný pás, zobrali mu aj súkromný pás, niekoľkokrát bol na vyštudovanie na februárke, ako sa hovorí v Bratislave, a nezlomili ho, takže nemohol cestovať. S Bábkovým robil pár rokov, prvé roky robil v Bábkovom divadle na polovičný úväzok a Bratislavské Bábkové divadlo, ktorý cestovalo po celom svete, to vtedy bol boom obrovský, nesmel vycestovať, boli šokovaní, že nedostal pas. A vybavil mu to až Ladislav Podmaka, keď išli do Moskvy, o tom tam tiež píše. To už bolo koncom 70. rokov, alebo začiatkom 80. rokov mu to vybavil s tým, že ho tam potrebuje, pretože úplne iný priestor bol v Moskve aj v Leningrade, v tých divadlách, kam išli hrať oficiálne. Tak sa to podarilo. Čiže nemohol cestovať, nemohol robiť vonku, robil iba tu. Preto sa teda venoval sa, čo som tu nepovedala, aj veľa tej architektúre, pretože vyhrali pár súťaží, nič sa nepodarilo tak zrealizovať, ako plánovali, dokonca ani Bábkové divadlo Banskej Bystrici, len tá prvá etapa, aj vo vnútri v tej sále si to divadlo pomenili, nie tak, ako to s pánom architektom Tiborom Majlátom navrhli, čiže z toho bolo viac trpkosti z toho mal, ako z toho divadla, pretože tá architektúra ho zaujímala. A ešte najviac trpkosti mal z toho, keď po roku 90 sa zase prihlásil, dokonca aj z toho súťaže na Sevilu. A to, čo mi všetko rozprával, som si začala overovať od architektov, po všetkých časopisoch. Také veci, nikto nechcel o tom hovoriť, tiež tam niečo zrušili, tiež tam potom vyhrali iní na ten pavilén do Sevily. A toho pamäti obetiam holokaustu vyhrali prvé miesto, ešte s pánom Šoltésom, s Majlátom. Keď bola vyhodnotená súťaž, zistilo sa, že ten pozemok už nepatrí tým, kam chceli umiestniť v Bratislave. A z toho potom tej druhej súťaži v Novej výzve skončili na druhom mieste. Z tohto bol celý život oveľa viac znechutený, ako z toho všetkého, čo bolo v 70. a 80. rokoch proti divadelníku. Pretože sa to opakovalo inými formami, aj inými ľuďmi, nielen tými istými. Čiže nemohol. Preto sa vlastne venoval tomu štúdiu. Ku koncu života čítal knihy iba v anglickom jazyku, sa z domu nehýbal a sme diskutovali o Dostojevskom Idiotovi, lebo som do SND robila aj Idiota. Dostala som sa k najnovším vydaniam v Rusku, čo mi poslali kamaráti z knižníc tam. On zase čítal výklad Dostojevského v najnovších vydaniach vonku, cez anglického. A vlastne takýmto spôsobom sa k tomu dostával. Ale bol prezidentom slovenskej časti Ojstatu a vtedy veľmi veľa cestoval. Vtedy bol aj v tej Amerike, robil tam režie a robil tam scenografiu. Čiže až potom si to tak trošku vynahradil. Tam sa hlasím. Ja som mala to šťastie pred roky, keď mám 60 rokov, ja na roky interview. A keď som sa pýtala do rôznych stereotypí, ako najviacej, alebo čo on považuje pre seba za premožnú. A on vtedy povedal, že to bol vlastne tie cesty pridáva ľudí na viac setkání.
A mňa by zaujímalo z vášho pohľadu ako odborníčky, ktorá vlastne získa celú tú dielo, to celého uzavreté dielo, poznáte, že či je to vlastne objektívne, to nebolo subjektívny pocit, alebo naozaj, či je to kľúčová práca jeho života, či je tam ešte niečo, čo to prevyšší. Že to bolo v roku 2008 teda. A mne položili otázku z Opera Slovakia, že čo by som považovala za ako také najdôležitejšie. A ja som si vlastne uvedomila, keď som sa mesiace a mesiace tým zaoberala aj tou tvorbou, všetko tou činohernou, pretože všetko som nevidela, hej, po 95. v Čechách. A nie sú záznamy. Nerobili sa vtedy ešte záznamy. Dokonca neexistuje záznam ani z brňanských Karamazovcov. Existuje, myslím, že Pražské to robilo činohrák, alebo zabrali. Myslím, že činohra. Zabrali? Tak ten existuje, ale brňanský neexistuje. Obrovská škoda. Nevedela by som to povedať. Nevedela by som to z divadelného hľadiska. Mne sa páčia posledné 2 opery, ktoré som prezentovala, by som povedala. A vôbec v tých operách je to čisté, je to jasné, je to výpovedné, je to nové. Ja teda ako keď zrušia Artes televíziu, tak myslím, že už nebudem ani platiť, nebudem nič, nepotrebujem televízor, pretože tam sú tie aj staršie inscenácie zo Salzburgu, aj iné, kde človek môže sledovať tú operu a ten balet, aké sú tie trendy, už Nemci to nedávajú. Nevedela by som povedať. Pre mňa tie križovatky mohli byť pre neho v tom, že sa naozaj tie súbory, ktoré neboli na jednej rovine mysliacej, neboli. Aha, tam boli dosť také aj trošku trenice aj v tom, nielen k tomu sa podarilo na aký festival aj v rámci Československa vycestovať, ale boli to divadla inou poetikou. Navonok rovnakým prístupom, že to bol tvorivý kolektívny, bol nejaký scenár toho Honzašminu, tam sa viac spievalo, tam sa viac, jakže bolo divadlo na Okrajina, viac náslove a tak ďalej. Teda významné slova by som teda povedala. Ale myslím si, že to, že sa dokázali spojiť, že neboli tam revnivosti, že naozaj dokázali tí ľudia o sebe hrať, takže to bolo o nich. Myslím, že ten Zavarský to takto poňal, že v tej dobe to bola výpoveď o tom, že sa dokážu ľudia spojiť a prezentovať aj rovnaký názor a môže ísť aj proti všetkým. V takomto zmysle, myslím, umeleckom, nie teraz, že jedni majú pravdu, druhí nemajú, aj v pohľade na umenie. Budem to inde zachádzať. Čiže nevedela by som teraz takto narýchlo povedať, ale pre mňa, teda operu áno, a v tej činohre nedostala sa mi tam plánka, tie jeho návrhy dostali v bývalej Jugoslávii, dostali ocenenia, akým spôsobom tam pracuje s farbou, ako sa tam rozostupujú steny, ako to premieňa oranžovú so žltou, ako pracuje s násákom stromu. Čiže jedna vec sú návrhy a druhá vec je realizácia, ktorú my ako divadelníci si pozrieme a na tej premiére nám to súčinnosti niečo vypovedá. Aj máme koncepciu jasnú, máme výpoveď divadla, si povieme, no bože, ale tí herci. Takto som teraz videla vynikajúcu jednu inscenáciu. Ale tí herci nevedia rozprávať, nevedia hrať, hrajú inakšie, o rok je to už rozpadnuté. Čiže to je ešte ďalší stupeň, akým spôsobom žije inscenácia. A najmä, keď teraz niekde sa hrá v blokoch, príde o pol roka, zase sa vráti na plagát, že dovtedy sa hrá všeličo iné. Čiže ja si myslím, že rozdiel je v návrhoch, je ich tam oveľa viacej ako vo všetkých realizáciách. Ale ja som tú operu. A potom to hravé bábkové divadlo, ktoré sa mi sem nedostalo, lebo naozaj už to bolo trošku mimo v tom Poľsku, ale aj doba robila aj s Bednárikom Čarovnú flautu, tá ikonická inscenácia bábkového divadla v Bratislave na začiatku 90. rokov. Ale tie jeho návrhy, ktoré nevznikali jednoducho. Ja si pamätám, ako chodil môj manžel v scenári domov a povedal, zase Jano, čo doniesol. A môžem to rozprávať, lebo som mu to vždy pripomínala. Zase, čo doniesol, tak učiel domov.
A o 3 dní prišli tak vynikajúce návrhy, inakšie to spomína aj Bretislav Rýchly, že si museli viackrát sadnúť a aj Petr Oslzej to hovorí. A potom vznikli vynikajúce, pretože naozaj si k tomu sadol z toho dramaturgicko-režijného pohľadu a boli výborné tie návrhy v tom, že posúvali ten výklad, čo teda Peter Šarafer málo kedy priznal, Peter, ale bolo to tak. Čiže ja by som povedala, že to sú tie návrhy, ktoré našťastie sa zachovali. Nedostali sa nám tam všetky, že boli uložené v takom inom byte, kde teda on už posledné roky nevyšiel a z viacerých objektívnych príčin sa po ne nešlo. A teraz im v divadelnom ústave povedali chlapci zo zbierok, že také vzácne veci tam vybrali, že také vzácne veci, čiže ešte, ale to je na spracovanie na roky, ktoré tam boli. Čiže ešte majú čo robiť naši mladší kolegovia. Mohl bych to chviličku držet u té otázky Zavarského jakožto inscenačního partnera, protože velmi často ti autoři, kteří na něj vzpomínají právě na tenhle rozměr jeho tvorby. Mě to napadlo už u toho, kdy zmiňujete, jakým způsobem ty jeho návrhy vlastně vznikají, že ty lidi na to velmi často čekají. Myslím si, že Petr Osizlý tam uvádí jednu situaci, kde mu říkají, co si přivezl za návrhy? A on říká, jaký návrhy, ty jste nic neposlali. Ten ti poslal jasný jako pokyny, jak to má vypadat. A Zavarský říká, prostě s tím se nedalo nic dělat, tak si musíme jít ještě povídat. Tak si povídají a pak, že to na mě působí, že jednak je výborný partner jako přímo do vlastně vzniku toho, té samotné inscenace, ale zároveň je dialogický. Áno, to poviem, tú príhodu, čo Oslzy spomína. A potom po tej diskusii dlhej povedal, tak daj nejakú tušku. Jo. A zrazu načrtol a všetkým to bolo jasné, ešte v rámci toho sedenia, tou ceruskou, tým svojím architektonickým tým písmom technickým načrtol, ale až z tých diskusí. A je to také, no to je tá jeho renesančnosť, v tom tá ščítanosť, tá poznateľnosť, by sme teda povedali, že si to dával do čo kde znalosť Bauhausu a všetkého tohto vzájomne, ktorá tam bola, lebo on nesedel doma, on čítal tie knižky, keď nemohol vycestovať von, on študoval všetko, tak sa to rozvíjalo do posledných chvíľ, mal vynikajúcu pamäť. To bola chodiaca encyklopédia, keď sa ho človek na niečo opýtal, chýba mi veľmi, pretože ja som večer zavolala, halo, konzultačná poradňa. A tak som sa pýtala, ako funguje semireflexná fólia za tie peniaze, ako toto kritičky, ktoré písali o elitách, ani nevedeli, čo je semireflexná fólia. Že v podstate ja som vedela, že to nie je ani plexixklo a že to nie je ani to. A tie maličkosť vo farbách. A keď som sa pred 30 rokmi napríklad istých veciach na toto obrátila na Jožka Cillera, povedal, to sa na tej farbe opýtaj moje ženy, kostýmerky. Čiže v podstate ten Jano nebol obyčajný pedagóg, ale bol to človek, ktorý rozvíjal tých svojich študentov a viedol ich väčšiemu poznaniu, nielen k skončeniu školy, čo ako dnes už pomaly je. Kýva tam pán profesor hlavou vzadu, len z diskusie v Banskej Bystrici, kde tiež chodil učiť, kde mali tí študáci, tá doktorantov tam mal, tí študáci ho mali študenti preto radi, že s nimi viedol dialog, diskusiu, kde ich upozorňoval na literatúru, čo sa nemali inde, kde dozvedieť. Nás tak učil polyhistorián Bohr, ale ostatné teda nie. Ešte začiatkom 70. rokov, lebo literatúra nebola, nič nebolo. Dnes už je. Mě to připomíná, já jsem se vlastně s jeho prací setkal poprvé na střední škole, já jsem vystudoval malbu a tam jsem se setkal se skripty, které používali kolegové ze scénografie. A jmenoval se to historický vývoj scénického prostoru. Ale nic jakoby nebylo. Když jsem potom studoval divadelní vědu, tak jsem to tam přinesl do Brna, protože se to hodilo i pro tu výuku jako na bakalářském stupni. To znamená, on v tom dialogu se vždycky soustředí
Teď se neumím vyjádřit. Jo. Není to samoučelný. Prostě když v té výuce cítí, že ty věci chybí, tak po nich jde, ale neřekl bych, že se sám považoval za teoretika třeba. Nie, Jo, nie, že, nepovažoval sa. A keď vydal v Slovenskom divadle, v našom časopise, vydal tú štúdiu o Rollerovi. Je to online, stačí si napísať Alfred Roller, Jan Závarský a je to online. Ja som tu predčerom odpadala presne, ako sa to volá, nechcelo sa mi ísť do inej miestnosti po časopis. Tak dá sa to tam prečítať. Tak som ho xkrát tú štúdiu pochválila a že ma toľko chválila. Toto tam bolo také nič. Neuveriteľné v tom, ako dá Rollera. Do súvislosti píše o Rollerovi, ale píše zároveň o Appiovi, o zmene scenografie, o európskom priestore. Zrazu sa človek dozvie toľko, že môže ísť na druhý deň, možno polovičku z tých otázok, keby mu sadli, tak aj urobiť skúšku. Jedna takto nasýtená štúdia, a my sme ho v akadémii, my sme ho nahovárali, ale kde? Mne sa už nechce. Proste ako donútiť ho písať, ale stačilo ho počúvať, čo rozpráva. A to si napríklad nahrávať. Tak to bolo zaujímavé, že bol naozaj asi pedagóg, inakšie sa učí v Brne, inakšie sa učí v Bratislave. A tamto myslím si, že trošku to cítiť v tom, že keď sú pedagógovia, ktorí rozvíjajú toho svojho študenta, že chcú, aby išiel svojou cestou a raz, aby veľmi veľa dosiahol. Tam sa nehľadí, že dosiahne viac, dobehne ma, ale tam sa hľadí na to, aby sa stal niekým a niečím vo svojom odbore. Aby bol spokojný, bol nielen sám so sebou, ale bol spokojný aj to okolie. A proste niekde sa to tak neučí. Ale takto učí Ladislav Východil. Proste ten nikdy nemá jedného žiaka, nemá na svoj obraz. A teraz, keď vychádzajú, ako herci, keď vychádzajú z Bešomov, je mi jasné, kto ich učil. Podľa prízvu, podľa prístupu, podľa intonácie. A za scenografie, tak tam je jasné tiež, kto učil. Proste táto renesancia dopriania svojmu žiakovi, aby sa stal viac, aby viac dokázal, to sa tu vytratilo. Možno to funguje v prírodných a technických vedách, ale v tých humanitných sa to vytratilo. V té publikaci někdo, a teď si nejsem jistý, jestli Longauer a nebo Balog v tom rozhovoru. Asi ten Longauer, protože to byl jeho spolužák z té střední grafická průmyslovka. Nie, škola umeleckého priemyslu. Tam chodil Sládek, tam chodili všetci. Naše Zdara Studenková tam skončila fotografiu. Josef Bednárik je absolventom tej školy. Hovorím, niektorých scenografov a niektorých kostýmerov nezobrali ani na príjmačku, lebo tam museli vedieť kresliť. Aj koňa, lebo to bolo najťažšie, aj človeka, takže v podstate tam študovali spolu. Graficis. Tak ten Longauer tam popisuje vlastně pozici toho Zavarského v rámci toho studentského kolektivu, kdy on už jako 17letý, on už v této době jako nerespektuje tu hierarchii, která by tam jako měla fungovat a že on si sedne a bude poslouchat, protože mluví pedagog, ale vlastně to postupně sám přetavuje a sám se stává tím pedagogem, i když, tak jak jsem říkal, že si myslím, že by se neoznačil za teoretika, tak z té publikace mám pocit, že by se asi neoznačil ani za pedagoga, že to je nějaká přirozenost pro něj, která ho vede k tomu dialogu. A když jsme zmiňovali tu historku s tím, kdy přijede za tím Scherhoferem a on od něj očekává jako nějaký návrhy a tam to zřejmě opravdu proběhlo tak, že říkal, no tak mi dej nějakou tušku, já to choval se takhle vůči Scherhoferovi, který byl řekněme, že chtěl mít ty věci jako jasně narýsovaný, že třeba odhadl jeho osobnost a tím ho vyzývá, jo, že to je specifický vztah mezi tím a Scherhoferem. A s jiným režisérem, s Uhlárem třeba vstupuje zase do jiné formy dialogu, aby vzniklo napětí, který přinese nějaký tvůrčí posun. Návonok sa prispôsobil, dokázal komunikovať s nimi najplne tam, kde si chcel presadiť
tak sa ju toho Šarafera presadil oveľa zložitejšie ako u Hlára, alebo u Romana Poláka spočiatku tiež, potom už tiež to bolo zložitejšie, lebo Roman Polák už nemal času toľko. Ale jedno je pravda, že zase to vychádza z tých vedomostí a z toho životného postoja. My sme v Brne, keď bola prezentácia knižky dole v Cede, v sále, tak sme rozprávali o tom, že teda ja som to hovorila, lebo sa ma potom pýtali, že tá partia, keď ja som nehovorila o tom avióne, o tej stavbe náhodou, tam boli veľké osobnosti hudobného života. Ja som ako 16-ročná bola na všetkých koncertov vo Večku, keď ako boli Oknom a púšťalo som nemala ešte Index, keď čo bolo vlastne na Bratislavskej líre v 69. a 70. To podhubie, to tam žilo a Jano v živote nebol na takomto koncerte. Jano študoval, chodil zamračený, tam kde nádherné chodil, vždy šiel proti všetkom, mal vlastné presvedčenie. Keď sa chodilo dlhými vlasmi a strihali v 60. rokoch aj pedagógovia, nehovorím, že do televízie, keď sa išli, tak Jano sa na protest, to, čo sa stalo, dal oholiť. To tam píše, on celé vlasy, proste všetci dlhé vlasy, aby mohli, a on chodil tak. Ako na protest, že áno, on je slobodný človek a vyjadruje seba, teda cez seba vyjadruje, čo cíti tej spoločnosti, ale nikdy on navonok, nádherne tam píše o tom, a Břetislav Rychlík mu tak v tom rozhovore mu to tak nahodil, že sa tak preli, že 17. novembra bol v Bratislave. No nebol, lebo keď bola premiéra toho Švajdu, tak vedľa mňa sedel Porobiak a nezačali premiéru. Lebo Lasica neveril, že ten telefonát z Prahy, čo prišiel o 7:30, že tú premiéru naozaj má odložiť, takže sa to nekonalo, už 17. večer prišiel, bol sedel práve vo vlaku, čiže nezažil ani Bržislava Rychlíka tu v Prahe a nezažil ani v Bratislave, lebo niekde pri Kolíne, alebo kde. No a potom teda, keď prišli už potom do Melky, tak to isté sa stalo Rychlíkovi, že v tom zozname, že najprv povedali, áno, kto podpisuje výzvu, a zrazu sa ocitli úplne na konci toho zoznamu. A tam o tom krásne ten Rychlík píše. Tak je to v tom, že nechcel sa pretláčať dopredu. On bol spokojný tým, čo je. A nepretláčali ho ľudia. V tom je to. Že on nemal tých ľudí, čo ho pretláčali. Že proste on musel iba svojou tvorbou, či si to niekto všimne. Myslím si, že bol by sa venoval tomu výtvarnému umeniu oveľa viacej, keby nebola tá normalizácia taká, išla tak voči týmto neoficiálnej scéne výtvarníkov a týmto konceptuálstvom, že tam by bol oveľa viacej dokázal a robil to paralelne, lebo vtedy končil školu. V 74., keď bola tá výstava v Brne, tam končil školu, čiže v podstate bol nezávislý, mal v rukách, nie že diplom, mal remeslo v rukách, už 4 ho do divadiel volali robiť a napriek tomu potreboval vyjadriť aj cez niečo iné. Tou ceruskou. Děkuji. Můžu jenom takovou technickou doplně. Kolegyně se myslím ptala na ten projekt cesty. Na tu dokumentaci. Já měl to štěstí. Honza, ahoj. 4 byl v tom týmu, který ten projekt připravoval a potom jsme na soustředění na pomezí tedy Čech a Moravy, které báze vždycky dělala ty soustředění. Tak a Břetislav Rychlík, teď vzpomenutý, dělal takový dokument o projektu cesty asi před 5 lety, takovou hodinový dokument pro Českou televizi a Petr Osozlý s Kovalčíkem dělali publikaci, která vyšla na provázku. Tak jenom k tomu chci dodat té dokumentaci, že tím, jak jsem tam byla, jsem fotografovala a asi 30 fotek v publikaci toho provázku, tak se tam vlastně ukázalo, že se toho zúčastnil taky kameraman Karel Slach, který byl s Evou Tálkou prostě od počátku 60. 70. let kontaktu, takže to byl jako dokumentátor, který natočil černobílý sekvence, které byly využití v tom dokumentu a předtím i v cyklu Alternativní kultura režiséra Petra Slavíka. A když se chystala ta publikace, tak Petr Osozlý přišel s překvapivým zjištěním, že vedle těchto černobílých sekvencí z toho přípravy toho projektu
tak ještě se objevil v archivu Centra experimentálního divadla barevný záznam z jedné kamery z roku toho sálu. Pravděpodobně tedy z dílny Státní bezpečnosti, která si to celý zaznamenala. Takže pro nějaký prostě zájemce o tohle generační hnutí těch studiových divadel, který právě v tomhle projektu vlastně celá ta aktivita kulminovala, tak by se to dalo teda nějakým způsobem z toho teda vydolovat, jo. Jenom chci potvrdit, jestli jsem dobře rozuměl, že Jan Zavarský vlastně to považoval jako za svoji takovou klíčovou záležitost, tak to byl pocit vlastně pro pochopení tady mladým kolegům a kolegům, že to byl vlastně pocit celé té generace, protože ty studiové divadla od roku 1970 bojovali teda prostě s tou nepřízní toho normalizačního režimu. A tady se vlastně ty soubory, původně ještě tam mělo být i činoherní studio, respektive Drag studio Beseda, ale ty 4 základní soubory, které byly připomenutí, tak se podařilo je vlastně dát dohromady, takže to byl projekt asi 50 divadelníků, dneska teda vlastně z legendárních jmén. A byl to skutečně, jak psala ta dobová kritika, včetně teda Porubiaka nebo Vladimíra Justa, byl to generační manifest, takže já předpokládám, že ten Jan Zavarský tohle cítil i ten morální apel a vlastně ono se to podařilo udělat navzdory tomu schvalovacímu režimu, že to vzniklo na 4 místech a dalo se to najednou naráz dohromady. Tak to vlastně vznikalo v takovým polokonspiračním režimu, takže tím spíš jako věřím, že teda to považovali jako za takový vrchol vlastně toho hnutí to studiového divadla, protože si myslím, že po tom, co následovalo, tak vlastně už to prostě bylo trošku jako individuální setí těch souborů a po listopadu 89 zvlášť. Takže tohle bylo takový vsedlý úplný zázrak, že to i prošlo a odehrálo se asi 5 repríz. Brno, Praha, Bratislava a prostě to zakázali. Takže prostě to bylo skutečně, jak si to všichni nesmírně jako považovali za zázrak, že se to vůbec podařilo teda přivést na světlo. Já se omlouvám za tú struktúru. Ja ďakujem veľmi pekne. Nezmyslel sa mi časovo plagát, ale Jano si považoval, on si tie plagáty tam vybral sám, ktoré sú v tej knižke, že z čoho sa to mi nadiktoval. A tam presne k tomuto, tak tu sú akože 4 ako nejaké špagáty a taký úzol je. A ten úzol jednoznačne vyjadruje to spojenie, o ktorom ty hovoríš ako pamätník. Ja som zvonku, keď som to videla. Ja som nebola ako ty, keď si teda bol pri tom. Je to presne je to má ten plagát, je proste ten pocit manifestačne, áno, dali sme to dokopy, sme na rovnakej lodi, na rovnakej myšlienke. Hoci je to každý úzol sa dá. Tak jo. Ještě k tomu půdorysu, já jsem byl toho, že on to vyvěřoval na cíl scenografický řešení pro ty 4 soubory. Tak on to vlastně byl jako kříž. To byl kříž, protože vlastně ty vůči osobnosti Petr Osadlý nebo Josef Kováčů byli jako hlubokého náboženského prostě založení. Takže to myslím si, že to bylo i takovou symboliku, nebo jsem to tenkrát takhle jako vnímal. Já jsem tam byl takový jako dokumentátor, jsem byl v redakci scény, tak mě vzali a nemohl být takovou jako organizační jako dokumentátor té akce, takže jsem prostě měl to štěstí, že jsem u toho mohl být, když to opravdu na ty ruce špagátkama prostě vymizovat. Tak děkuji. Tak jo, přátelé, já už bych nás rozpustil do kuloáru, ať už jsou kdekoliv, a to víte. No. Tak, pani Podlaková, nemajte mi to za zle, ale ja tu na vás prezradím, že ste oslávili okrúhle jubileum, takže by som sa chcela poďakovať za Slovenský inštitút, ale aj Slovenskú teatrologickú obec. Verím, že aj za Česku, za tie vaše roky práce a za to všetko, čím ste obohatili výskum Českého a Slovenského divadla.
Ďakujem pekne, musím prezradiť pani redaktorka.